Pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tento veľký parak na knedle, ktorý je vyhotovený v priemere 26 cm a je vyrobený z kvalitného nerezového plechu. To použitie je veľmi jednoduché, kedy zložený nezaberá veľa miesta, rozloženie je jednoduché, vie sa prispôsobiť priemeru nádoby, v ktorej ho máme položený, respektíve v ktorej budeme naparovať. Súčasťou tohto paráka sú tieto 4 nožičky, ktoré sú dostatočne vysoké na to, aby sme vedeli dať veľké množstvo vody do nádoby a tým pádom sa nebali toho, že sa nám voda vyparí a hrniec nám zhorí, prípadne by sa nám znehodnotili ingrediencie, suroviny, potraviny, ktoré pripravujeme na tomto paráku. Či už chceme pripravovať knedlu alebo nejakú zeleninu, prípadne buchty alebo niečo iné, tento parák nám je vždy k dispozícii.